Členovia Holíckej základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých sú i napriek svojim fyzickým obmedzeniam stále aktívni. Potvrdili to aj 14. septembra, keď sa zišli na tradičnom súťažnom športovaní. Účastníkov privítala predsednička Viola Kvašnevská a veľa radosti zo zábavného súťaženia prišiel spolu s kolegom Františkom Janečkom popriať prítomným aj primátor. Pravidelný host týchto podujatí dostal príležitosť sám si vyskúšať náročnosť súťažných disciplín. Zručnosť a najmä presnú mušku každého zo súťažiacich preverilo triafanie plechoviek, hádzanie kruhom na improvizovaný stojan, hod loptičkou do otvoru i ruské kolky. Po jednom bode alebo po 10. Hodí, tak to oko je bod. Dobre. Za úspešne zvládnuté disciplíny získali súťažiaci body, ktoré rozhodli o celkovom víťazovi i poradí na ďalších miestach. Vecná odmena určite potešila, rovnako tak ale hrial účastníkov aj príjemný pocit z prežitých chvíľ v spoločnosti priateľov. Lidi sú tu fajn, líbí sa nám tu, každý rok sem chodíme naštevovať a rádi chodíme sem medzi vás a co ešte, no tak hlavne, aby sme vyhrali ešte niečo aj my. Už párkrát som tu bola a teraz teda, že môžem ísť aj ja, že samozrejme, že môžete. Tak ma zapísali, tak som prešla všetky tie disciplíny, áno, tak. A páči sa mi to tu. A medzi známymi som, všetci sa tu poznáme, tak je to moc fajn. Je to príjemné posedenie medzi známymi. Prídete na iné myšlienky, proste pre mňa je to ako dobrá zábava, dobrý pocit, že sú medzi svojimi známymi. A naviac, keď sa vydarí nejaké bodíky nazbiera v tých disciplínach, je to o to krajšie, hej? Je to krajšie, áno, len my sme už takí trebení na to, nevyhrávame toho veľa. Ako je teda zrejme, na športové hry chodia členovia holíckej organizácie telesne postihnutých radi. Ak im to zdravie dovolí, o rok sa na tomto podujatí v Holíči určite zídu znova.